Mali by sme byť konkurencieschopní a minimálne Piešťanským Čajkám, Ružomberku, hej, ako sa možno ukazuje, budú to aj Košice, takže myslím si, že tá slovenská extraliga sa momentálne obohatila o nejakých superov a hlavne o kvalite, čo slúži, čo je úplne skvelé pre slovenský basket a tie európske súťaže sú pre nás bonusom ukázať, že fakt, že malé slovenské mesto môže byť nejaký konkurencieschopný aspoň v určitých zápasoch tým európskym špičkám. Tak vďaka za tých 15 hráčok, lebo ako spomenul pán prezident, je tých súťaží a ten program v prvej polovici je extrémne náročný a ja verím, že práve týchto 15 nám tom pomôže v tej silnejšej rotácii a náhodou aj keď 1-2 hráčky vypadnú, budeme to vedieť nejak nahradiť, takže verím, že toto bude náš bonus a aj podľa toho sa môže odvíjať celá súťaž, každá jedna, že ako budeme v podstate konkurenciaschopní. 7 ľudí sa doplnilo, takže je to v podstate úplne nové družstvo a zapracovanie sa to veľmi pomaly, ale ja verím, že tie najlepšie chvíle prídu a v podstate nejaké tá lepšia, nejaké to preverenie toho družstva príde až v najbližších dňoch. Si myslím, že ešte stále to bolo teraz proti súperom, ktorým sme dokázali zvládnuť, keď sme mali zlý začiatok.